Ahojte, ja som Trudo a som včelár. A pokiaľ hľadáte pravdu o mede a včelách, tak ste na správnom mieste. A dnes máme špeciálnu časť. Dnes sa pozrieme na malovanie úlov. A toto je strašná téma. Veľké rozkoly medzi jednými včelármi a druhými. Každý má svoju pravdu. A na konci dňa všetci máte pravdu. Ale poďme sa pozrieť, ako to robí Trudo a ako na tým Trudo premýšľa. A skúsime si porovnať jednotlivé farby. Ukážem vám farby, ktoré používam ja. Tu vlastne môžete vidieť, toto sme dneska malovali, že ako to vyzerá. Ja mám rád takú pestrosť, aby to bolo krásne pre oko a aj pre nevčelárov a pre všetkých, kto vidia tú včelnicu, aby tá včelnica bola krásna. Ukážeme si farby, ktoré používam ja, aké sú to farby, čo obsahujú, či sú to eko farby, eko-biofarby, alebo či sú to syntetické farby. A takisto tu potom si porovnáme eko-biofarby so syntetickými farbami a obzrieme sa tak dozadu pár rokov, že ako to potom vyzerá na tých úloh, jednotlivá a zase tá druhá farba. Takže máme tu teraz takéto úle, môžete vidieť, že takto vyzerajú. Dlho som vyberal, že akú farbu mám používať, skúšal som všelijaké farby. Nakoniec sa mi dosť celkom osvedčili tieto farby od Lisonu. Vy keď vám ju teraz ukážem, oni sú veľmi aj pekné na oko, tie farby. Pozrite tú krásnu žltú farbu. Toto, keď vám poviem pravdu, toto nie je eko-bio farba. Ona zároveň môže byť použitá na úloh, že včelám nevadí, ale nie je to eko-bio farba. Je to latexová farba, syntetická, prémium, matná, odolná voči vode a veľmi dôležité je povedať aj takú vec, na ktorú sa asi nezamýšľate, a to je to, že či je odolná voči UV žiareniu. Takže farby musia byť odolné voči UV žiareniu a na týmto sa skoro nikto nezamýšľa. No a stále som vám hovoril, aj na začiatku som vám povedal, že je taký veľký rozpor medzi včelármi, že biofarba alebo syntetická farba. Tie eko-biofarby môžu byť aj odolné voči UV žiareniu, ale nikdy nie sú na také úrovni ako tieto syntetické farby. Ja vám teraz ukážem dôkaz. Jo? Takže tieto úle, ktoré tu vy vidíte, tento zelený, tento hnedý, alebo taký borovicový a tento hnedý, boli natierané eko-bio farbou. Tu jasne vidíte, tieto úle majú teraz 7 rokov a tu vidíte, že vlastne tá farba, tá lazúra sa odlepuje, ako keby proste odletela, proste to nevydržala. Čiže celkový záver z toho je taký, ja vám potom ukážem aj porovnanie so syntetickou farbou, že ako vyzerá synteticky namalovaný úhol so syntetickou farbou, že ako sa to správa. Takto sa správajú úhle, ktoré sú namalované biofarbou. Tá farba nie je zlá, tam musíte dávať veľký pozor, aby ste mali nejaký základ, ako základnú farbu a zároveň aby ste používali ten bionáter, ale nestačí iba jedenkrát, tam tie bionátery a ekonátery musíte opakovať, takže pokiaľ chcete ísť tou ľahšou cestou, použite si syntetickú farbu, pravdepodobne bude drahšia, tá farba vydrží vám dlhšie, ale máte pokoj. Jo? A poďme si ukázať teraz ešte, akým spôsobom sa tie úle malujú, lebo videl som rôzne videá, niektorí ľudia doslova malujú úle znútra, tak vám ukážem, ako to robím ja a potom si ešte na konci znova prezrieme všetky tie farby, tiež tu celé to spektrum tých farieb, že môžete si vybrať, že zároveň, keď budete ten úl mať na záhrade, síce to nemusí vyzerať príliš prírodne, ale bude to pekné na oko a bude vám to tam pekne ladiť. Takže poďme sa pozrieť, že ako a čo sa maluje v jednotlivých úloh. A klapka, akcia, strich. Takže máme tu pred sebou namalovaný úl. Ideme si teraz ukázať, že ktoré časti sa tak konkrétne malujú. Každý úl môže byť iný, ale ja tu mám teraz tieto zateplené úle. Tuto sa doslova na týchto zateplených úloch maluje aj strecha. Takže namalujete si strechu z vrchu a vidíte, že vlastne vždycky to malujem po obvode a malujem veci, kde sa nedostávajú do kontaktu tá farba so včelami. Takže takto to vyzerá. Takže dali sme dole strechu, vidíte z vnútornej strany nič nemalujem. To bola včela. Z vnútornej strany nič nemalujem a prichádzam ďalej. Tuto na týchto nadstavkoch je veľmi dôležité vlastne tento priestor, lebo on je obitý takto s takýmito latkami a vo vnútri toho úhla sa nachádza teda izolácia konopná, o ktorej sme si už rozprávali.
Takže za mňa je veľmi dôležité presne v týchto falcoch natlačiť tam čo najviac farby. Čiže tuto zalievam čo najviac farby, potom aj jednotlivé úhle, keď sú takto vlastne na sebe stohované nadstavky, tak to je tam taký priestor, že kde môže šľahať voda a kde je to možné, že by to mohlo zatekať. Čiže do týchto falcov dávam najviac farby. Stále vidíte, že vnútri nemalujem. Aj keď som vám rozprával, že som videl, že niektorí malujú úhle aj znútra. Nie je to potrebné. Chceme, aby to bolo prirodzené. Včely to aj tak všetko potiahnu propolisom, voskom, zalepia to, vedia si to vlastne takýmto spôsobom tmeliť a izolovať. Čiže nadstavky pekne po vode všetky strany, nejdem dovnútra, idem po vrch tohoto falcu, aby mi tam, keď mi to bude šľahať voda, aby mi to nezatekalo. Na týchto úloh sa nachádza ešte očko, takisto dávam dole očko a malujem to. Videl som, že niektorí to očko ani nedávajú dole, malujú to tak potom všelijako, točia s tým. Dajte dole očko, namalujete. Takže takto vyzerá pekne namalovaný z každej strany nadstavok. A pri týchto dnách zase ďalšia vec. Ja som vám síce hovoril, že snažíme sa nemalovať ten priestor, kde chodia včely, ale na letáči ten malujeme. Vo vnútri sa ešte nachádza letáčová vložka. Je tu troška taká piplačka, z každej strany ju namalovať. To sú všetko tie miesta, kde vám bude pršať, kde bude dopadať voda a bude to mokré a kde bude aj najviac vlastne toho pohybu. Zatiaľ som asi nenašiel ešte farbu, ktorá by bola ako keby tak spôsobom odolná, že včely, ak tu budú lietať, tak oni, ak sa stále obtierajú o tú farbu, napriek tomu, že či je vpitá do toho dreva, či je to nejaká lazúra, alebo to je takáto syntetická farba, ktorá sa príliš, až by som povedal, že nevpila, ale že skôr vytvára nejakú štruktúru na povrchu, takže vždycky tam začne vznikať nejaké také vyšúchanie toho priestoru, keď tie včely chodia, či je to hlavne na tejto letáčovej vložke, alebo priamo na tom letáči. Tuto vidíte, že z každej strany omalované, hlavne ten letáč dôležitý, pekne boky a potom tu máme ešte zadnú stranu úhla a na zadnej strane vlastne vždy všetko, čo dochádza do kontaktu s vodou. Dám dole tú vložku, tak tu mám ešte podmetovú vložku na kontrolu spádu klieštika. Ja to robím tak, že veci zbytočne navyše nemalujem, iba vyslovené tie, ktoré prichádzajú do kontaktu s vodou, alebo sú teda priamo vystavené tomu slnku a vode. Takže takto vyzerá priamo namalovaný celý úl, čiže žiadna veda. Niektorí malujú jedenkrát, dvakrát, niektorí aj trikrát. Určite, keď dáte viackrát, je to dobré. Čím viac, tak tým lepšie. Záleží to na vás. Ja mám úle, kde som skúšal malovať iba jedenkrát, aj úle, kde som maloval dvakrát a keď tie úle porovnávam, tak tam nevidím nejaký rozdiel. Vždycky je veľmi dôležité, aby to drevo bolo suché. To sme si samozrejme nepovedali, ale tak vy ste chytrí, tak verím, že to je pravda, ale hovorím vám to, lebo niekto ma na to upozorní, že som to nepovedal. Takže drevo musí byť suché, vyschnuté a môže sa stať, že keď vy si objednáte nejaký nadstavok, tak na ňom býva ešte taký ten prach z toho frézovania, tak treba to vyfúkať, aby sa vám tá farba pekne chytila. Takže toľko to k malovaniu. Chystám si práve nadstavok, ktorý ide malovať. Vidíte, dávam dole očko, aby som to tam pekne vedel všetko zaliať farbou. Dám si ho dole. Farbu si teraz dáme takúto. Nebojte sa toho, tie farby sú dosť husté, ale o to lepšiu schopnosť prekrývania to má. Sledujte. Pokiaľ sa vám nepáči, ako malujem, tak verte tak, že nie som žiadny maliar. Že vidíte, že ako krásne to dokáže zatrieť. Problém je v tom taký, že ono vám úplne prekrie tú štruktúru toho dreva, že vy to už neuvidíte viacej pri tejto farbe, ale ten výsledný efekt je krásny. No a sledujte teraz, ako som natieral ostatné úle.
Takže pokiaľ sa rozhodnujete medzi biofarbu a syntetickú farbu, tak na konci dňa je to úplne jedno. Dôležité je, ako sa vy rozhodnete. Ak budete zastanca jednej alebo druhej cesty, je to úplne na vás. Veľmi dôležité je iba to, aby ste si tie úle natreli, aby ste si ich správne natreli a ochránili ten úl, aby vám čo najviac vydržal. Tak ma sledujte a tešte sa na ďalšie nové video. Ahojte.